Máš sucho hube, nechceš mi našťať do úst? Skoro by som si na brucho našťal. To sa ti nelúbi, také veci? Taký vizuálny, nejakú... Už. Jedna mi tam zhorí. Ty kurva vyjebaná, spičená, zbytočná, skurvená. Ten bol za tú zastávkou. Čo robil noc predtým, jak si tu sadol? Povedzte mi. Ja si vám takto sedel na vecku, vieš kedy? Keď sme drbli tú najpikantnejšiu pizzu v meste. Vulkáno sa volala. Kamaráde. A to ti hovorím, že je... Potyťanom aj zalievali. Alebo v Egypte, no. Alebo egyptské raňajky. A podvečer faraónová choroba. Au! Ticho. Nie tu je. Nie tu je. Mal som pasy, som v pohode. Gáš, ide to na Európsky súd, lebo ich zabanovali za slobodu prejavu. Zabanovali aj ďalších asi 8 serverov, čiže žaloba bude obrovská, ale zabere to nejaký čas, kým to vyrieši, možno aj 2 roky plus. A neviem, čo píšem, mám ťa píči úplne super, ty kokot. Na to, po piči. Jak mě to baví poslechově a bavilo mě to hodně, bylo to... Tak se tady. All right, let's take a look. Look at the distance management, the angles that he cuts. Look at this He's sweep. blasting. Scissor sweep, just having fun in there, and then immediately... All right, let's take a look. Look at the distance management, the angles that he cuts. Look at this sweep, scissor sweep, just... To bola jebajna celkom. Môžu byť tehotná sepsem? Ok, to neviem, či... Mám to fakt čítať takúto kočinu. Dobrý den, jsem panna. Když jsem se před týdnem šla koupat, stala se mi nehoda. Když jsem se ohýbala pro špinavé oblečení, byla jsem nahá, skočil na mě zadu náš pes a pokoušel se mnou pářit. Zkoušela jsem se vyvlíknout a brečela jsem, protože mě škrábal. Ani nevím, jestli se trefil. To jsem necítila. Ale cítila jsem, že se udělal. Poslední 2 dny mě bolí v podbříšku, i když je pravda, že... TikTok, fotbal, to bude super. Dobre, mi nič nehovorí. Ani ja viem, že je najlepší v histórii fotbalu, je on. Ale zas, chápeš. Otal, potal, nemusím... Olympie si užívá třeba to, že ze sebe dělá lampu. Závislost u ní začala, když si na ní sedla teta, protože si ji prý spletla s gaučem. Denně ze sebe musí udělat minimálně několik typů nábytku, jinak prý neusne. Její partner, lomeno partnerka, byl svědkem toho, že předstírala, že je pračka. Točila u toho hlavou jako buben v pračce. 57 Počúvaj, akorát piješ stejného monstra ako ja. Poďme si tuknúť ako prví feláci. Odpočítam to, prosím, na 1 tukame. Tak ideme 5, 4, 3, 2, 1 tuk, díkec, kamosi frajer. Čo inak, když sme teď kamoši? Jaký si měl den, honil si? Nebo aspoň nějakému kamošovi. Fakt mám ako pol auta v piči, normálne. Sakul díkes, po piči, originál chalán, kamaráde. Ty si úplný retardovaná, spičená, zbytočná hnida, ty kokot, normálne. Jebáková.
Vráskavec, ty kurde, má fešák ako kokot oproti tebe. Takí influenceri, ktorí na online videoslužbách sami hazardujú, častokrát si ani neuvedomujú, že porušujú zákon. Že ďalšia. To teraz riešime, že niekto akože identifikujú, že čo akože presne, lebo ten lootbox, vieš, a teda je v Európe proste lootbox braný ako, keď niečo proste otvoríš a že nedostaneš nulu, my chápeme ako, že pochopíme kasína, automaty a tak, to sa dá pochopiť, to je proste hazard, ale nie ideš na stránku alebo do CS a otvoriť tú bedničku, kde chceš, aby tvoja zbraň vypadala proste v inej farbe. Hráči sa pýtajú, či by úrady nemajú skôr žalovať vydavateľov hier, ktorí do svojho